Piata časť. Krv a pot sme nechali na krytine, ktorú sme ešte neinštalovali. Po telefonickom rozhovore s Blachotrape sme sa poradili na vonkajších nárožiach, ale vo vašich komentároch boli tie nárože iné. Tak povedzte mi, ako to robíte vy. Každý jeden modul si musíš zahnúť na latu, potom tam dať odvetranie a hrebenač. Vtedy ti ten detail urobí, že od spodu nevidíš tú latu, je to pekné. Klampiari nie sme, ale klampiari je naše hobby a tak aj tá robota vyzerá. Pozri na to úžlabie, je to rovné, krásne a veľmi sa mi to páči, vyšlo to perfektne. A ďalšie, čo ma táto krytina naučila, už ju moc robiť nechcem. Možno, keby Blachotrape sa ozval, že by mi dali nejaké preškolenie, ako to robiť ľahšie, bol by som za. A tu nám zostal ešte obrobiť komín, ktorý budeme vyhýbať a ktorý uvidíš v ďalšej časti. Väčšina krokov bola navyše. Robili sme veľa vecí 2 či 3 krát, len preto, aby to bolo dobre. Krytinu sme ešte neinštalovali a chceli sme ju urobiť raz a poriadne. A v montážnom návode od Blachotrape som sa nikde nedohľadal, ako ukončiť tie hrebenáče. Tak sme si poradili takto, myslím si, že to je pekné a nič tam dovnútra nevleze. Napíš mi tvoj názor do komentára, poprípade mi tam daj fotku, ako to robíš ty a nezabudni nás sledovať, ako ukončíme ten komín, bude to zaujímavé.